Ešte minútku pred koncom to vyzeralo na ďalšie dvojové víťazstvo, tentoraz v riadom hravcom čase, potom sa to zlomilo ako ten celý zápas. No, vyzeralo to, zápas sme mali veľmi dobre rozohraný, viedli sme a posledných 45 sekúnd myslím, že sme inkasovali a bohužiaľ to nás stálo 3 body, namiesto 3 bodov máme len jeden, aj keď aj ten je veľmi cenný, súťaž je náročná, už zajtra tu je ďalší super, takže musíme na to zabudnúť a čo najlepšie zregenerovať, nachystať sa na zajtrajší dôležitý zápas. 2 minúty pred koncom to vyzeralo výborne, super išiel na trestnú, ale potom ste sa vynechali vidieť, celé sa to vlastne otočilo. Mali sme presilovku, potom prišlo naše vylúčenie a super si vytvoril tlak a tým pádom si aj vynútil gól, takže mrzí to veľmi, že sme nezobrali 3 body, bolo to veľmi dobre rozohrané. No, akurát už zjadila vlastne, tie góly vlastne až nemal taký význam. Gól nemal význam, ako veľmi teší, ale tešilo by oveľa viac víťazstvo za 3 body. Dnes to bol opäť veľmi ťažký zápas, veľmi dobre končujúci super hľadateľ a opäť vám to dajú zabať podobne proste. No, každý super v KHL je výnimočný, je ťažký, nie je tu ľahký super, nejaký oddychový zápas a Nižnekamsk hral podobný hokej ako my, veľmi bojovný a veľmi fyzický, takže hovorím, zlomilo sa to v posledných 45 sekundách. Pár hodín na regeneráciu a sa aj to je tu Kazaň, top tým v rámci celej KHL, to bude opäť ťažký zápas a máme teraz nejakých 20 minút na to, aby sme zregenerovali, vyzliekli sa, oddychli a zabudli na tento zápas, lebo súťaž je veľmi rýchla, tie zápasy sú v rýchlom slede a nie je čas sa nejak utápať touto prehrou a zabrať zajtra a získať nejaké body. Trošku trafí koncovka, vlastne jeden gól za 120 minút. Áno, ale verím, že sa prebudíme a začne to tam opäť padať a že pôjdeme proti tomu šťastiu, ktoré sa potom prikloní na našu stranu. Ivan, stíhate aj pri tomto nábitom programe trošku mysleť aj na tie Vianoce? Tak na Vianoce budeme mysleť 24. Teraz máme ešte zápas pred sebou a hneď po Vianoce 25. letíme do Moskvy, takže budú to rýchle Vianoce, ale dúfam, že budú pekné na tripe, aj zajtra by boli nádherné, keby sa vyhralo. Ježiško stihol zabezpečiť nejaké darčeky? Tak Ježiško vždy stíha.